tejto štartové číslo 63. Tomáš Hrábel, Pavol Michalec, Daihatsu Šarác a tí sú pre zmenu prvý v triede P1. Víťazí vo svojej triede Tomáš Hrábel, Pavol Michalec, tak si poďte po poháre. Náročná súťaž, musím uznať aj v rámci Slovenského rally pohára, vytriedila štartové pole a samozrejme rally je už taká. Nešťastie jednej posádky, problémy jednej posádky prinášajú o niečo ľahšiu situáciu posádke druhej. Tomáš celkom určite férovo prizná, že k tomuto výsledku pomohli aj superi. Tak áno, my sme nemali žiadne technické problémy, oni mali, tak mali sme šťastie, oni mali smolu. No dobré, ale zase nebolo to len o šťastí, konec koncov máš ešte stále dosť veľa súperov, ktorí by radi stáli na tomto mieste. Tak jasné, je to aj o tej výdrži techniky, ale aj o jazdení a je to obidvoje dobre, tak je to dobre. Vyzeráš úplne spokojný, bez problémov jazdeckých, technických? Bez problémov. A tak to má byť, výborne, takže chceli spokojná víťazná posádka v rámci triedy B1, Tomáš Hrábel a Pavol Michalec, Daihatsu Šarác. Takže páni, užite si poháre, na zdravie, vítajte v cieli. Že problémy neboli žiadne a nám musím ukázať, že čo si chlapci nie sú zo sebou, počkaj, to ti musíme teraz stiahnuť sem. Že problémy neboli žiadne, ale keby náhodou boli, hej? To je prílišné naradenie. A je tu toho ešte ďaleko viac. Dobre chalani, tak poservisovať auto a vidíme sa na ďalšej súťaži Slovenského rally pohára. Poďme ďalej, štartové číslo 64 pripravené ísť na cieľovú rampu.